Dámy a páni, pokračovať budeme druhým zápasom dnešného večera, ktorý je vypísaný na 4x3 minúty v ťažkej váhe. Ako prvý príde reprezentovať do modrej časti ringu brněnskú boxárku. Zverec, ktorého meno je Martin Sedlák! Martinovým súperom bude reprezentant Patron Boxing, ktorý bude dnes zastupovať prácu Martina Vajnara a Pavla Polakoviča. Jeho meno je Michael Monster Vartalský! Druhý zápas dnešného večera 4x3 minúty v ťažkej váhe. Dovolte mi najprv predstaviť vám modrý roh. 33 rokov, 182 cm. Ťažká váha, reprezentant brněnskej boxárny pod dvermi Milošom Kubenom a Janom Bezvodom. Posledne zvíťazil v prvom kole nad Romanom Wagnerom. Na konte má 3 zápasy, 3 víťazstvá a 3-krát ich dosiel knockoutom. Jeho meno je Martin Sedlák! Červený roh, 29 rokov, 183 cm. Ťažká váha, reprezentant Patron Boxing týmu, pod trénom Martinom Vajnarom a Pavlom Polakovičom. Posledne porazil Tomáša Poláka na TKO v druhom kole a jeho skore je 3 zápasy, 3 víťazstvá, 2-krát knockoutom. A jeho meno je Michael Monster Vartalský! Rozhodcom ringu bude Pouš Likšvos. Jediný zápas těžký váhy dnešního programu, proti sobě dva frajeři, kteří to mají 3-0. Presne tak, veľmi vyrovnaná bilancia. Oba dva hodně zajímavý, Vartalského znám tvrdej, naposledy porazil Tomáše Poláka. Dá se říct, že ho rozebral. Vidíme v jeho hru Pavla Polakoviče a Martina Vajnara. Sedlák, zástupce brněnského boxu, brněnské boxárny, což jsou kluci prostě, který mají tvrdost v sobě. Takže myslím si, že se máme na co těšit. Pokiaľ sme zápas predtým tu videli naozaj ešte mladých chalanov, tak tu už hovoríme o skúsenejších chlapoch, 29 rokov. A 33. 33, takže ťažká váha, mužská tvrdosť a hneď je to vidieť aj pri prvých úderoch. Je teda vidět, že Sedlák by klidně mohl chodit i o váhu níž. Tam, že Vartalský je o něco větší, mohutnější. Aj pôsobí, od začiatku pôsobí takým tvrdším dojmom, aj tie jeho, pokiaľ blokuje údery Sedláka, tak je pomerne pevný. Ale začali v slušnom tempe na ťažkú váhu.
Ještě bychom mohli dodat, že vlastně oba dva i z těch 3 výher všechny před limitem, to znamená, že kluci ani nevědí, jaký to je doboxovat do konce. Mám za to, že i Sedlák to má 3-0 a 3 KO. A je vidět, že Martin je tam o něco pohyblivější. No. Vartalský zatiaľ všetky údery v podstate smeruje z bočných strán, to znamená bije háky, občas tam bol nejaký zdvihák. Ešte som u neho nevidel, dá sa povedať, že rovný úder direkt. Každý jeden úder, ktorý zatiaľ vysiela na supera je zľava alebo správa, prípadne zdvihák. Znova, kombinácia 3-4 úderov, všetko hák, zdvihák. Z čoho... Proste tvrdiák a rváč. Presne tak, z toho je ľahko vyčítateľné, že je to proste boxer na blízku a strednú vzdialenosť. To je jeho štýl, ale... Hezký zvedák, krásný. Dobré zdvíhaky. Jak jsem říkal, kluci z boxárny, to je prostě záruka tvrdosti a toho, že se máme na co těšit. A Sedlák to potvrzuje. Byť je to vlastně soupeř na poslední chvíli, protože Vartalský měl boxovat s Matějem Hudákem, dalším tvrdákem, ale ten se zranil, takže když už tady jsou kluci z boxárny, tak vzali sebou i Sedláka, když trošku nadnesu a Sedlák se chce poprat. Ale tá kombinácia Vartalského teraz bola nebezpečná. Prvé údery síce išli do rúk, ale ten posledný sa mi zdal, že tam prešiel pomerne tvrdo. Ale myslím si, že v tomto zápase dosť môže hrať rola aj kondícia, pretože začali vo veľmi vysokom tempe a pokiaľ by to takto ďalej pokračovalo, tak si myslím, že výhoda asi bude na strane Vartalského, ktorý o tom zápase vedel a chystal sa na to, a pokiaľ to Sedlák zodral na poslednú chvíľu, tak klobúk dole, že následne takéto tempo v úvodnom kole, pretože nie je sa ťažko vyjadrovať k tomu, akú má za sebou prípravu, ale pokiaľ rovna nebol v príprave a zodral zápas na poslednú chvíľu, tak naozaj nasadil veľmi vysokú latku v úvode. Samozřejmě pro nás jenom dobře. Takže vidíme zatím hodně zajímavý zápas. Tak, jak jsem říkal, Martin Sedlák co víc spíš v křížové váze. A ten váhový rozdíl tam je, vidět, že tam bude nějakých takových disciplovat 10-15 kg. Ale čím to vypadá, že v rohu brněckým celkem klid. Ten skupina rozdává rady. Je evidentne, keď sa aj postavia proti sebe, tak je evidentne, že Sedlák je menší, sa dá povedať, a Vartalský trčím boxerom, ale tie tvrdé údery tam letali z oboch strán. Niekoľkokrát veľmi dobre zasiahol aj Sedlák, takže zatiaľ môžeme hovoriť o veľmi zaujímavom prvom kole. Rozhodně jeho nejlepší úder zadní zvedák u Sedláka. Ten mu tam prošlo několikrát výborně. Prešiel. Opäť Vartalský, hneď prvý úder, hneď hák. A hned druhý úder Sedlák zvedák. Zajímavá střícná. No, kolikrát Vartalský promá krásný zvedák, promá těma pákovýma úderama, jak si říkal, nikdy by neuškodil, kdyby tam přidal rovnou přímku. Určite áno. Zvlášť keď teraz sa trošku Sedlák snaží držať tú vzdialenosť, že vyhýba sa trošku tomu blízkému boju a trošku spustil ruky a snaží sa viesť ten zápas trošku viacej technicky v týchto momentoch. Myslím, že to je způsobený tou kondicí, jak jsme se bavili. Presne tak, pretože ten boj na blízku strednú vzdialenosť je veľmi vyčerpávajúci. Tam tá disciplína toho držania rúk hore musí byť neustále. Ale ochutná mu to. Tvrdý úder Vartalského. Sedlák je šikovnější, určitě, v dvojice. Ale zdá sa mi, že na obidvoch sa podpísalo to vysoké tempo v prvom kole. Tu jednoznačne musíme povedať, že
to tempo, aj tá razancia úderov z obidvoch strán teraz poklesla. Si budeme povídat, no, 100-kilový dropečkové a rozdělili to jak lehký váhy. Veľmi to rozdělili. Dobrý zdviak, opäť dobrý zdviak Sedláka. Přijde mi, že tady ten styl boje každopádně víc vyhovuje Sedlákovi, že prostě Vartalský, když je moc daleko, že občas bejvá, teď to teda nepotvrdil, ale bejvá od Sedláka hodně daleko a vlastně není schopen ani dosáhnout. A jeho nohy nejsou úplně nejlepší. Ale teď trefil. Veľmi dobre trafil zadnú ruku, teraz to absolútne... Martin Sedlák to veľmi podcenil teraz pri tých hlanách. Spustená predná ruka, my tomu hovoríme, že doslova zaspal tento moment a veľká škoda pre neho. Pokračujeme dál, ještě 20 vteřin. Opäť tvrdé údery od Vartalského. Tak teraz je Sedlák v problémoch, vo veľkých problémoch je Sedlák. Vypadl chrání zubů. Nebo teda vypadl, já si myslím, že teď to byl trošku úmysl od Sedláka. Jak jsme říkali, ta kondice se podepsala. Určitě ano. Přesný úder, samozřejmě od Vartalského. A tam vyloženie Martin Sedlák zaspal ten jeden moment, teraz koniec kola, to toho zachránilo, ale... Jsem zvedavý, jestli bude chtít pokračovat. Vôbec to nebolo, do tých chvíľ to vôbec nebolo z jeho strany zlé, ale tam zaspal, kúpil tvrdý úder, úplne zbytočne, nepripravený. Jak si ty hovoril, že Vartalský ho nevie dočiahnuť, tak konečne Vartalský trošku natiahol ten úder, že to nebol len taký krátky hák, ale že natiahol tú zadnú ruku a presne trafil bradu a v tom momente bol ten zápas na jeho strane. Vypadá to, že bude chtít pokračovat Martin Sedlák, ale myslím si, že to bude mít hodně těžké. Bude to mať ťažké, lebo si myslím, že tá kondičná stránka je na strane Vartalského, opakuje, on o tom zápase vedel. Možno, že pre nás škoda ako pre fanúšikov boxu, že tento zápas sa neuskutočnil v takom režime, že obidvaja o tom zápase vedeli dostatočne dlho dopredu, pretože si myslím, že sú to vyrovnaní boxeri, ktorí môžu divákom ponúknuť celkom kvalitnú podívanú, jak sa hovorí, čo v prvom kole jednoznačne obidvaja potvrdili, ale teraz sa na nás trošku prejavuje ten fyzický rozdiel. Kluci se nechali strhnout, bych to řekl, to. Třetí kolo ze 4 vypsaných, jsem zvědavý, jestli nebude náhodou poslední, protože ta energie u Martina Sedláka je hodně malá, už tvrdá zadní od Vartalského. Myslím si, že to potvrdí ty, že vlastně když i vidíš, že soupeř mele z posledního, tak ti to dokáže nabudit. Rozhodne. Opäť veľmi dobré údery teraz od Vartalského, tvrdé údery. No, ale Sedlák teda... Ešte bojuje, kým veľa, aj tie zdviaky, hneď v úvode kola trafil dobre ten zdviak medzi ruky. Práve to je to, čo som hovoril, že toto sú pomerne fakt, že vyrovnaní boxeri, a keby bola rovnocenná príprava, rovnocenná kondičná schopnosť oboch boxerov, tak by ten zápas mohol byť o mnoho ešte zaujímavejší a vyrovnanejší. No je ostatně vidět i na Vartalském, že hodně zluboka dechá, že vlastně ty prostoje, které tam jsou, tak mu potřebuje, aby se mohlo nadechnout, trošku dobít energii. Možno ani sám nečakal to vysoké tempo v prvom kole, pretože to naozaj bolo na takúto váhu veľmi vysoké kolo. Ale tú dynamiku v tých rukách tam ešte stále má. Určitě ano, ale bylo vidět, že si nestíhá došlápnout. Tomu poslednímu úderu už mu tam chyběl i ten krok, což byla škoda, protože Martin byl odkrytý. Akurát, jak hovoríš o tom kroku, tak som si všimol Vartalské nohy, že príliš začína už len tak kráčať trošku, viac by mu tam do tých úderov svedčil taký klasickejší boxerský postoj a presun na tých nohách, aby stále mal dobrú stabilitu a tým pádom aj lepšiu dynamiku v tých úderoch. Je vidět na Vartalském, že je to hodně silový typ boxera. Ale nie je koniec zápasu, ešte stále fakt
No přijde mi, že Martin přežil to nejhorší, tu první minutu a půl a teď už je to vidět na těch úderech Vartalský, není tam ta síla. Ale takisto aj tú sílu by potreboval Martin Sedlák. On takisto v tom prvom kole tie údery mal o mnoho nebezpečnejšie. Teraz on vie trafiť ten úder, ale už takisto v ňom nie je taká dynamika ako v zápasu. Má dobrý oko Martin. A teď vlastně v té obraně to všechny údery pokryl. Dobrá kombinácia Vartalského. Konečne tam pridal aj rovný úder k tomu. Ale skvěle Martin vlastně viděl, že si potřebuje Vartalské nakročit a na tu druhou přímku vlastně už odešel a Vartalský minul. Áno, tá bojovnosť tam rozhodne je to. Každý musí vidieť, že obidvaja majú toho plné zuby a teda hlavne Martin Sedlák veľakrát vyzerá, že mele z posledného, ale stále tam stojí a stále bojuje. Tenhle souboj těžkých váh nebo naplňuje to, co jsme od něj očekávali. Tak parádní bitva. A uvidíme i poslední kolo. Takový pohlazení na závěr od Martina. No, Martin už ledva dokráčal do svojho rohu a myslím si, že by bol zrelý aj na ukončenie, pretože tie 3 minúty, pokiaľ budú pokračovať, budú pre ňo veľmi ťažké. Vypadá to, že nebo takhle, od Martina mi tam přišlo, že tam zaznělo, už nemůžu. Zvědavé, jestli budou pokračovat nebo ne. Ale omývaj chrání zubů. Správne upozornenie je od ringového rozhodcu, že pokiaľ je niekto v rohu, tak sa musí otočiť tvárou do ringu a nie chrbtom. Tak Bohuš Rikšos je velmi zkušený rozhodčí a bývalý boxer. Možná si vybaví, že ty. Teď je teda o generaci starší než dva. Bývalá elitní těžká váha v Československu. Vyzerá to, že sa pozrieme nakoniec aj do 4. kola. Jo, brněnské vrhu samozřejmě to natahují tu přestávku, co to jde. Ale jdeme do 4. kola. Sedlák se hecnul a Vartalský si to vítězství prostě bude muset vybojovat. Zatím má nabodováno. Pokud dojdeme na body, není o čem. Myslím si, že Sedlák půjde potom končení před limitem, že tam zkusí trefit nějaký tvrdý úder, kterým by dokázal Vartalským otřást. Snad první úder na spodek od Vartalského z přední ruky, rovna. Zase ten hák. Vartalský už trošku cíti, že Sedlák ho nemá už čím ohroziť a snaží sa to teraz viacej, mám pocit, že viacej to Vartalský snaží pripraviť tú akciu a potom to podľa mňa vysype viacej úderov naozaj tvrdých. Do zátelku, ale Martin si tam proto přišel, že měl tu hlavu dole. Najlepší úder Sedláka je jednoznačne ten zadný zdvihák medzi ruky, ten niekoľkokrát trafil opäť dobrý pokus a opäť škoda, že už v ňom nemá takú raznaciu ako v úvode zápasu. Myslím si, že Vartalský si hral vlastně snad všechny ty zvedáky. Tie mu tam naozaj chodia. No, že by to Sedlákovi jeho roh ulehčoval, to teda ne. Tlačí ho do té bitvy. O čem jsme se bavili, že to je vlastně to fyzicky nejnáročnější, ta přestřelovaná, zvláště s chlapem, který je větší. Tak vždycky. Učím jednu vec, či na prednáškach alebo na školných trénerov, že určiť taktiku je jedna vec, druhá vec musí tá taktika byť taká, ktorú tvoj boxer je schopný spraviť. Každý by mohol povedať boxuj ako Lomašenko, ale musíš vedieť boxovať ako Lomašenko. Takových moc není. Takých moc není. Každopádně jsme v poslední minutě, tohle hodně zajímavého zápasu těžkých váh.
Osobne som čakal, že Vartalský viacej ešte pritlačí v tomto kole a viacej pôjde za tým ukončením pred limitom, ale vidíme, že on dýcha naozaj zhlboka, má toho plné zuby. Snaží sa tomu naozaj viacej to pripraviť, aby mu tam ostala ešte dynamika v tých úderoch, ale... Vidíme, že to trošku kontroluje, že se to snaží kontrolovat to čtvrté kolo. Keby tam bola ešte stále dostačujúca dynamika a nebezpečenstvo v úderoch Sedláka, tak by som samozrejme to pochopil a svojho zverenca, povedzme, keby som sekundoval Vartalskému, tak tiež by som ho do toho nehnal, keď viem, že to má nabudované. A je zbytočne nejak riskovať, ale v tomto prípade už bolo úplne jasné, že žiaľ Martin Sedlák vplyvom tej únavy ho už nemal čím ohroziť v tom poslednom kole a naozaj to bolo len o tom, že či to doboxuje alebo nedoboxuje a Vartalský to mohol skúsiť ešte viacej rozbaliť a ukončiť pred limitom, ale každopádne z jeho strany si myslím, že dobrý výkon a v jeho rohu môže byť spokojný. Určitě zároveň opravdu je třeba ocenit i Martina Sedláka, protože ten zápas dal na poslední chvíli. Určitě. S chlapem, který je větší než on, věděl, co ho čeká a myslím si, že kdyby to třeba po tom třetím kole zabalil, tak by mu nikdo nemohl říct ani popel a on přece jenom prostě do toho šel a odboxoval 4 kola a Vartalského prostě donutil tam nechat všechno v tom ringu. Ja osobne si myslím, že tento zápas by si kľudne zaslúžil aj odvetu nejakú dopredu dohodnutú a hovorím za rovnakých podmienok, že obidvaja vedia doslovne dlho o tom zápase a podľa mňa predvedli pre divákov pekný zápas, dobré akcie, plno presných úderov, tvrdých úderov, odolnosť na obidvoch stranách. Keby bol Martin Sedlák kvalitnejšie, kondične pripravený, vedel by o tom zápase dlhšie dopredu, tak určite by to bolo oveľa viac vyrovnané a kľudne by tomu slúšala aj odveta. Tak třeba, já myslím, že Patrik Krop, promotér Patron Boxing, ten vždycky poslouchá pak zpětně celý event, chce si to prohlídnout, tak můžeme to říct, teď vlastně od nás je takový jako vzkaz pro něj, až se bude dívat, že by mohl vymyslet tady ten souboj odvetů a minimálně, nebo takhle, byla by zajímavá pro oba boxery a myslím si, že by mohla být atraktivní, nebo určitě by byla atraktivní pro diváky. Určite. V tomto prípade to skóre chalani išli do toho zápasu zo skóre obidvaja 3-0 a na rozdiel od toho prvého zápasu, kde bolo jasné, že Ferneza je favoritom, tak tuto naozaj tá bilancia zodpovedala ich výkonnosti a boli to po boxerskej stránke to boli vyrovnaní súperi, ale kondične bol jednoznačne lepšie pripravený Vartalský. Druhou zápasu večera víťazí 3-0 na bodu roh. Červený Michael Monster Vartalský. Slovičnosť veľkom zápasov, ako hodnotíš celý súbor, z toho románu, zatím zboxoval. To je jediný kýv. Yo, I feel very feel. Díky moc, myslím, že veľmi zvolil a som vlastne navolil počúvať. Už keď sme tak akože zviacačnej atmosfére, ja mám, že si užijem bode Kováča, bode proti. Jasne, samozrejme, dovolil som na to, že sa chcete. Gratulujem tým ďalším hráčeku, myslím, že tomu slušnému, teším sa na ďalší zápas. Skvelé, ďakujem, ste skvelí, díky. Víťaz druhého zápasu, Michael Monster Vartalský. Tak společná fotka do Albička bude, tak třeba si to kluci teda ještě jednou opakujou. I tady to pozování. Každopádně nás čeká další. Myslím si, že hodně zajímavý souboj. Zolty Osadan, Stefan Slavčev. Zolty další kůň pořádající stáj Patron